Nech sa páči. Dnes dojedáme granadír. Mňam. A pozri, jak je chutí uhorka. Dáš si uhorku, Steli? Nie tak, odhryzni si pekne. Tak. Aj babka si dá. Mami? A ja si dám, áno. Dobrý deň. Á, dobrý, ahoj. Mama priniesla pagáče, tak si dávam pagáč. A ty ideš piškať? Už si sťahuje gate. Ideme piškať. Toto človek nemá chvíľka pokoja. Čo si prosíte, madam? Green. Pošuškať vraj. Vy si prosíte niečo odo mňa? Pramikoinovú mas. Tu som mu už dala. Táto chcela cíkať. Hentá hore furt tiež chce bola čo. No, čo ešte? Povedz. Povedz. No tak poď. Môžeš pošuškať? No tak čo už s vami mám robiť? Áno, natáčam. Jo, ja to je dobre. Vieš čo mi ostadilo? Nikde nešuškalo. To? To je zaujímavé, že si pamätáte, že pred týždňom som vám dávala tabletku na bolesť hlavy, ale to, že som vám včera večer dala tabletku na spanie, to ste si nepamätali po 2 hodinách. Ale pamätala som si, však som vedela. Však ste mi o 4 ráno povedali, že som vám ju nedala. Tak ja neviem, no to som mala nejaké ono. Nie, že teraz zaspíte o 5. A prečo by som zaspala? Lebo ste nespali už asi 48 hodín? Akože som nespala 48 hodín. No tak áno, lebo som nespala. Večer o 9. dostanete tabletku na spanie a pôjdete normálne spať. Ja sám? Ja nemôžem skôr to spať. Nie. Lebo keď si dáte skôr, tak sa zobudíte o polnoci a zase tu budete celú noc strašiť. Ale čo ale nie? Lebo to sú nám na dostrehozy nejaké voľné. No, ale to máte každý druhý deň. No tak ja mám 24 hodín denne tú sklerózu. Jak by ste vy mohli bez nej žiť, počúvajte, predtým tie roky? Však vy umilujete tú sklerózu. Ale akože môžem takúto chorobu milovať? Lebo stále o nej rozprávate, stále. Ale však keď s ňou one musím žiť. Tak o tom mám rozprávať. Nemusíte s ňou žiť. Ja nikam nechodím. Nemusíte s ňou žiť. Tak som stále sama, opustená. No a kto za to môže? Vy ste opustená? Boli by ste opustená, keby sme vás sem nezobrali a skončili by ste niekde v hospici. Vtedy by ste boli opustená. To by sa vám páčilo viacej? Nie, ale tak myslím, že proste... No, čo? Nemám to nejak, ale neviem to sa mi zapovedať. Vy sama ste sa rozhodli, že chcete byť opustená. Aťka! No prosím. Prosím ťa, mne je strašne zle. Však ale vám je zle celý život. Ako vám je zase zle? No aj od hladu, aj z vyčerpania. No však sa nečudám, keď ste celý deň a celú noc nespali. To si mi nedoniesla? Nedoniesla, lebo som vám povedala, že máte posledný jogurt, ten vám nechávam na ráno. Robím večeru, veď vydržte 5 minút. Ja. Hlavne, že ste tu vykrikovali ráno. Ja dneska nebudem ani len obedovať. Potom ste kričali, dám si aj obed, ale už nebudem nič večerať. Teraz zrazu chcete zase večerať. Ale tak sa mi vyhľadlo. No tak vydržím chvíľu, nie? Čo ste malé diecko dvojročné? Strašne mi je. No však som hladná. Však dobre, vy tak vydržte, čo som ja. Nemám vrtulú v ryti. Asi dám aj skôr lieky si. Nedáte si skôr lieky, dáte si ich vtedy, kedy si ich máte dať. Steliňočka, hneď som tu, dobre? Aťka! Aťka.
Ja vám to poviem najkľudnejšie, ako som toho schopná, dobre? Nie, nám vletie. Aj mne, to mi môžete veriť. Poviem vám to teraz najkľudnejšie, ako to viem povedať. Prestaňte ma sekírovať, prestaňte ma buzerovať. Nie som ani vaša opatrovateľka, ani pestúnka, ani váš otrok, ani ošetrovateľ. Robím to zadarmo, bez nároku na hocičo. Počúvam tu od nadávky, kritizovanie, buzerovanie. Robím vám večeru, nesím vám lieky, nesím vám raňajky, starám sa o dieťa. Prestaňte ma buzerovať. Ja si kvôli vám svoje zdravie nezničím. Vy keď ste si svoje zničila, to je váš problém. Tu máte čistý sačok na svoje. Prestaňte ma buzerovať. Mám toho akurát dosť. Do p***. Baba jedna. Doteraz ste vyfiklovali, že ste hladná, že odpadnete. Čo nejete? Lieky dostanete o 9. Čo na tom nechápete? Ja si prosím už teraz. Mi je veľmi, veľmi zle. A ja si prosím, aby ste odišla. A odídete, neodídete. Chcem ísť do domova. A vy si myslíte, že čo? Že čo? Že ja som Martinko Klingač? Alebo čo? Že vám to vybavím lusknutím prsta? Alebo čo? Ale to nie. To sa plánuje. To nie hodiny na hodiny do dňa na deň. Toto je snad zlý sen, fakt. Idem vám toto natiahnuť, perinu. Vylejem vám ciky. A potom dostanete lieky. Tak už sa konečne správate, ak dospelá žena, nie jak malé decko, ktoré chce lízanku. Však to není normálne, aká vy ste natiahnaná na tie tabletky. Ja som to počula už 80 000 krát. Tak je mi naozaj skutočne. Naozaj skutočne? Áno. Adelka, čauko. Čau, zlata. Čo ste to porobili s tým maslanom? Adel, čo? Teraz tu musíš byť takto sama, chúďatko. Čo? Bože. Lebo ste také zvedavé a chodíte kade tade na kolajnice. Mrzí ma to. Ale nie si tu sama, dobre? Sme tu všetci kolegovia. Aj druhé smeny, ktoré tu sú. Tak nie si tu sama, dobre? Aby si to vedela. Moje smutné malé. Joj. Chudia malé Adelka. Určite si pamätáte dvoch hafanov našich, ktorých sme tu mali, tak už je len táto jedna. Dneska je super nočná, pretože mám na starosti halu, kde je tak úplne dobre rozložená robota, že to je taká pohoda. A teraz tak rozmýšľam, že už dlho som tu takto v noci nenatáčal, tak dneska máme po dlhom čase takú výnimku opäť a chcel som vám natočiť tú Adelku, že je úplne smutná, taká letargická, však sa ja ani nečudujem, však s tým maslanom sú vlastne od narodenia spolu. Ukážeme vám teraz, ako Steli reaguje, keď počuje našu zvučku, keď strihám vlog. Mami, si ma dať? Ty si dáš? To máš rada tú zvučku, že? Ako robíš tam? Tak.